počítaču môjho prvého. Viem, že sme to kupovali spolu. No, dobre. Notebook. Začína sa to na A. Acer. Acer, či Acer. Dobre. Čo by si také neuhadol? Za čo som vyučená? Jakže za čo si... No za čo stredná škola? Akú strednú školu som skončila? Kaderníctvo. Ale ja o tebe viem skoro všetko. Ja o tebe skoro všetko mamina hovorila. No daj ďalšiu. Takže, no. Akého speváka počúvali naši, keď spolu začali chodiť? Tú dobu... Vyrastala som na tých pesničkách a bol to... Buď to bol George Benson, alebo Kool and the Gang Delegation. Ale George Benson. Áno. Dobre. Keď si bol menší, tak sme ťa strihali podľa akého bojovníka? Počkaj. Vy sme ti hovorili, že... Počkaj. Bojka, áno. Bojka to bola. Aké číslo mám najradšej? Toto neuhádneš. Číslo? To vôbec neviem. Dajme... 14. O jedno si sa pomýlila. 13. 15. Ale išlo nám to. Išlo nám to. Zatiaľ sa poznáme. Že sme rodina, že? No. No dobre, idem na to. Dám si toto. Škorica, ty kokso zás. Ne, to bolo moje. Dám si... Ja som to ani nezískal. Kečup. Kečup a škorica. Mňam. Namiesto kečupu máš horčicu. Chceš si vyskúšať škoricu? Ale viem, že je dobrá. Ten kečup je hrozný. Ale to je hrozné. Ideš. Fuj. Počkaj. Ako sa volala mama za Slobodná? Predtým, ako sa vydala. Počkaj, veď to mám od babky Jana Kováčova. Babka má. Ale ti to ide. No poď. Teraz to uhádnem, už nechcem škoricu. Toto by si mohla uhádnuť. Aký predmet najviac neznášam? Neznášaš? No. Slovenčina, jednoznačne. To si po mne. Je to tak? Áno. Dobre. Aké farby má oči mama a tatino? Ocko má modrej Áno. a mamina má zelený. Áno. Zeleno, také hnedé. Mama? Hej. No poď. Zatiaľ nám to ide, že sme súrodenci, si myslím. Môj obľúbený futbalista uhádniš. Futbalista? Buďte... Messi. Áno? Áno. Dobre. Ale viem, že si chcel povedať Royce. Počkaj, nekúkaj mi do toho, len neviem, akú otázku som ti dala teraz. Počkaj. Moje obľúbené jedlo. Počkaj, ja viem, jak sa to volá a ty to furt jedávaš. Ja by som to vedela jesť od rána do večera, od pondelka do nedele. Rozmýšľaj. To je tak ledná. Knedna? Knedna? Dobre, ideš na to. Ale bez knedly si to dávam. S mesom a nejakou takou oranžovou šťavou. Sviečková. Áno. Dobre, nekúkaj si mi sem, hej. Je to sviečková. No poď, daj otázku mi, ďalšiu.
Dobre. A tu už mi dávala. Toto je posledná, toto je dve moje posledné otázky. Akého psa by som chcel ako rasu? Mopsla. Je to tak? Áno. Dobre. Teraz ja ti dávam poslednú otázku. Aký šport obľúbujem? Ty aký šport obľúbuješ? No, rozmýšľaj. Šport? Futbal jak ja? No, môžeme dať. Ale Futbal, ne, hej. čo si tam mal? Čo si tam mal? Futbal. Dobrá, teraz moja posledná špeciálna otázka. Ty máš koľko tých otázok? Toto bola posledná. Koľkatého som sa narodil? 28. januára 2007 o 12:30 po obede. Je to tak? Dobre, takže tento už sme skončili. Zistili sme, že sa navzájom poznáme. Takže toto by bolo z tohto videa všetko. Ak chcete podporiť môj kanál, tak môžete zanechať like, poprípade odber. A ak dáte dislike, to sa vami nebavím. Keď zistím, kto to je. A toto by bolo všetko.